2. Mojžišova, 3. kapitola. Sláva Bohu. Dnes chcem hovoriť na túto tému, tak je to taká téma na povzbudenie. Amen. Aj dnes ti Boh hovorí, ja som. Amen. Aj dnes ti Boh mocne hovorí, ja som. Verím, že Boh k nám hovorí ku všetkým. Boh hovorí ku zboru, ku nám všetkým. Ale dnes Boh chce prehovoriť aj tak osobne, verím tomu, aj viac k tebe. Boh hovorí všeobecne, ale Boh hovorí aj takto osobne ku nám všetkým prehovára, lebo on je dobrý pastier, ktorý pozná každú jednu svoju ovečku. Amen. Dokonca hovorí, volá nás po mene. Takže téma je, aj dnes ti Boh hovorí, ja som. Bratia a sestry, Boh je stále ten istý. Veríme tomu, súhlasíme s tým, že Boh je nemenný, Boh bol, je a stále bude. Amen. Boh je ten istý. Boh je večný, pravdivý, všemohúci, všade prítomný, vševedúci a tak ďalej. Boh je Boh. Je večný Boh. A tento večný Boh je dobrý Boh. A tento večný Boh je aj tvoj Boh. Ak tomu veríš. Je to Boh našich praotcov, Abraháma, Izáka, Jákoba, ale aj je to náš Boh. Amen. A veľmi tak ku mne hovorilo toto slovo z Mojžiša, keď Boh prišiel k Mojžišovi a prišiel a sa predstavil ako Boh, ktorý je. Je to na veľké zamyslenie, bratia a sestry, že Boh sa predstavil ako Boh, ktorý je. Hovorí, ja som, ktorý som. Ja som. Hej? A dnes verím tomu, že Boh chce hovoriť k nám všetkým. Boh chce hovoriť ku tomuto zboru. Boh chce hovoriť do tvojho života. A Boh ti chce povedať, že On je. On je. On je. Amen. Mojžišovo povolanie začalo týmto. Vieme príbeh, nemáme čas ísť si listovať v Božom slove a prejsť celým tým príbehom, ale poznáte druhú Mojžišovu, kedy izraelský ľud spoznáva znovu Boha Hospodina, Boh sa im znovu dáva spoznávať a povoláva si Mojžiša, lebo chce vyslobodiť izraelský ľud z Egypta, z otroctva. A Mojžišovo povolanie nastáva takto. Poďme, 3. kapitola, len niektoré verše prečítame od 1 do 8. Prečítame, čo Boh hovorí k Mojžišovi a ako Boh sa predstavuje. Keď Mojžiš, od verš 1:8, keď Mojžiš pásol ovce u svojho svokra, midianského kňaza Jetru a hnal stádo cez púšť. Prišiel až k Božiemu vrchu Chóreb. Vtedy sa mu zjavil Hospodinov anjel v ohnivom plameni zo stredu kra. Keď sa pozrel, Mojžiš videl, že ker horel plameňom, ale neshorel. Vtedy si Mojžiš povedal, odbočím z cesty a pozriem si tento veľký jav. Prečo ten ker neshorel? Keď Hospodín videl, že odbočuje pozrieť sa, zavolal Boh na neho uprostred kra. Mojžiš, Mojžiš. On odpovedal, tu som. Potom riekol, nepriblížuj sa sem, ale zobuj si obuv z noh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je posvätná pôda. Riekol ďalej, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jakobov. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár.
lebo sa bál pozrieť na Boha. A riekol Hospodin, dobre som videl biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc pred jeho poháňačmi, lebo poznám jeho bolesti. Zostúpil som, aby som ho vyslobodil z moci Egypta, aby som ho vyviedol z tejto krajiny do dobrej, rozľahlej krajiny, do krajiny oplývajúcu mliekom a medom. Tu zastavíme, bratia a sestry. Takže takto nastáva povolanie Mojžišovo. Boh chce vyslobodiť izraelský ľud, Boh sa dáva spoznávať Mojžišovi, ktorý bol tiež Židom a vidí veľký jav, horiaci ker. Boh mu prehovoril, ja som Boh tvojich otcov, Abrahamov, Izákov a Jákobov. Ale Boh mu niečo hovorí vo 7. verši. Prečítam ešte raz, niečo dôležité. Vo verš 7 Boh hovorí, prečo prichádza ku Mojžišovi. A riekol Hospodin, dobre som videl biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc, lebo poznám jeho bolesti. Zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta a vyviedol z tej krajiny. Sláva ti, Pane. Ja sa modlím, Pane, aby to slovo, ktoré bude dnes podané, nech, Pane, príjmame ako živé a večné slovo, pravdivé slovo, lebo máš plán so všetkými nami a tak, ako si videl biedu svojho ľudu a počul ich volania a zostúpil si, aby si im pomohol, tak dnes si ten istý Boh tu pre nás, ktorý vidíš naše volanie, vidíš naše trápenie, ktorý zostupuješ, ktorý prichádzaš k nám, aby si nám pomohol. Amen. Amen. Sláva Pánovi. Keď takto Boh hovoril k Mojžišovi, Mojžiš sa pýta Boha. Mojžiš hovorí, keď Boh posiela Mojžiša ku izraelskému ľudu, a izraelský ľud už bol dlho v Egypte, zhruba 430 rokov, áno, 430 rokov prebýval v Egypte, a niektorí pravdepodobne zabudli na izraelského Boha a preto Mojžiš hovorí, dobre, ty ma tam posielaš, aby som vyslobodil tento ľud, lebo si videl jeho trápenie, chceš im pomôcť, dobre. A teraz Mojžiš sa pýta na jeho meno, ale aké je tvoje meno? Kto si? Aké je tvoje meno? Kto si? Lebo vedel, že Boh musí mať nejaké meno, alebo byť predstavený pod nejakým menom. A teraz Mojžiš sa pýta, aké je tvoje meno? Kto si? Čo im poviem? Kto ma poslal? Mojžiš hovorí, prídem k tým, ale čo im poviem? Kto ma poslal? Kto si? A od verš 13-14 čítame v tej istej kapitole, teraz Boh prehovára k Mojžišovi a dáva sa mu viac poznať. Od verš 13 a 14. I povedal Mojžiš Bohu, ak pôjdem ku Izraelitom a poviem im, Boh vašich otcov ma poslal k vám a oni sa ma opýtajú, aké je jeho meno, čo im poviem? Boh riekol Mojžišovi, som, ktorý som. Riekol ďalej, tak povedz Izraelcom, poslal ma k vám, som. Hej. Boh hovorí Mojžišovi, ja som, ktorý som. Toto je moje meno, ja som, ktorý som. A Mojžiš prichádza ku Izraelitom, hovorí, že ho poslal Boh, poslal ho, jeho meno je som, ktorý som. Prečo Boh prichádza pod týmto menom? Prečo Boh sa dáva spoznávať ľudu izraelskému v tomto mene? Ja som. Ja som, ktorý som. Pozrime si život Izraelitov v Egypte. Život Izraelitov v Egypte jeden čas bol dobrý. Asi určite súhlasíte so mnou za času Jozefa. Hej? Nemáme čas ísť do Božieho slova. Jozef
potom tam privádza svoju rodinu, svojho otca Jákoba, svojich 11 bratov, ich rodiny a tak ďalej. Takže ten čas Izraelitom v Egypte bolo dobre. Za čias Jozefa a pokiaľ žil ten faraón, ktorý poznal Jozefa. Hej? A niekedy v skutočnosti, bratia a sestry, aj nám niekedy sa môže zdať byť všetko OK. Ale v skutočnosti, keď Jozef zomrel, aj ten faraón zomrel a nastúpil iný faraón, ktorý nepoznal izraelský ľud, nemal s nimi vzťah, nevedel o nich nič, nepoznal ich. Jozef zomrel. V Božom slove je napísané, že Izraeliti začali trpieť. A nielen, že trpieť, ale egyptský ľud sa bál tak trochu izraelského ľudu, že bude väčší ľud, mocnejší národ, lebo sa veľmi množil, tak si z nich urobili otrokov. Egypt mal veľký plán byť veľkou veľmocou, v tej dobe veľkou ríšou, vybudovanou, tak potrebovali, aby im k tomu niekto dopomohol a preto z izraelského národa si urobili otrokov. Takže jeden čas bolo dobré za čas Jozefa izraelskému národu v Egypte. Ale potom nastalo otroctvo. Potom prišlo otroctvo. Potom ten pobyt tam bolo otroctvo. Ten život tam bolo otroctvo. Aj keď sa im zdalo na začiatku, všetko je OK, a možno časom, možno po nejakých rokoch, 80, 90 rokov, možno po tej 100, a vždy to smerovalo ku ťažšiemu životu, ku otroctvu. A takto je niekedy môže byť aj s niektorými, ktorí poznali pravdu, všetko je OK, veď je nám tu dobre. Je nám tu dobre. Ale ty pozri do svojho života, spoznaj v svojom živote, že či naozaj si slobodný. Či naozaj si slobodný. Či naozaj svedčí všetko o Pánovi. Izraelskému ľudu bolo v Egypte dobre jeden čas. Ale oni nerozpoznali, že to, čo žijú, to smeruje ku otroctvu. A tak je to aj s nami. Môže nám byť dobre, veď občas si prídem do zboru, je mi dobre. Občas pôjdem aj na zábavu, aj na diskotéku, občas pôjdem aj tam a občas prídem aj do zboru. Veď je mi dobre, veď všetko je dobre, veď všetko je dovolené, všetko môžem. A takto izraelský ľud nerozpoznal, že takýto život smeruje ku otroctvu. Ku otroctvu. Zdalo sa im, že všetko je OK, keď ešte Jozef živ, ale keď Jozef zomrel, keď nastúpil iný faraón, nastalo otroctvo. Nastalo otroctvo. Pobyt Izraelcov v Egypte, 2. Mojžišov 12.40 hovorí takto, keď vyšli tej noci pod vedením Mojžiša, pobyt Izraelcov 12.40 až 41. Pobyt Izraelcov v Egypte trval 430 rokov. 430 rokov, po 430 rokoch práve v ten deň vyšli Izraelci z Egypta. Takže 430 rokov Izraelci prebývali v Egypte. Možno po tých 80 rokov im bolo dobre. Možno aj ku tej 100, pokiaľ žil Jozef, pokiaľ žil ten faraón, ale ďalšie roky, oni sa stali otrokmi v Egypte. Oni sa stali otrockým národom. Oni sa stali otrokmi. A chcem objasniť, prečo Boh prišiel pod menom Ja som. Lebo izraelský ľud nepoznal Hospodina. Mnohí nepoznali Hospodina, mnohí zabudli na Hospodina. Na Boha izraelského, Boha Abraháma, Izáka a Jákoba. Ale bol istotný ľud, ako príklad povieme sestra Mojžišova, alebo jeho brat Áron z jeho rodu, ktorí pamätali na Hospodina a volali o pomoc. Volali o pomoc k Hospodinovi, ktorí
poznali Boha izraelského, počuli o Bohu izraelskom. Poznali Boha izraelského. A preto Boh prichádza pod menom Ja som. Ja som. Prečo? Lebo niektorí zo Židov, zo Izraelitov už neočakávali, nemali žiadnu nádej. Niektorí nepoznali Hospodina, niektorí zabudli. Nemali žiadnu nádej. Boli otrokmi zo dňa na deň. Poznali len ťažkú prácu, hovorí Božie slovo. Poznali len tvrdú prácu. Boli otrokmi. Boli otrokmi a to generačne. Generačne boli otrokmi. Oni stávali do práce s tým, že sú otrokmi. S tým, že celý deň sa trápia. Celý deň ťažko pracujú. A to pod mocou niekoho. Pod egyptskou armádou, pod dohľadom, pod mocou. Boli otrokmi. Boli otrokmi. A to generačne boli otrokmi. Ich deti, ktoré sa im rodili, ktoré dospievali, tie sa stávali otrokmi. Otcovia videli svoje deti, ako sa v Egypte stávajú otrokmi a žijú ten istý život, ktorý žili ich otcovia. Musia byť otrokmi. Deti, ktoré sa im rodili, prikazovali, aby ich usmrcovali, lebo izraelský ľud sa množil. A teraz tí otcovia vidia svoje deti, ako sú otrokmi. A potom ich deti vidia svoje deti, ako sa stávajú otrokmi. Po dobu 430 rokov v Egypte. Po dobu 430 rokov v Egypte. A keď takto ľud Hospodinov už nemal nádej, neočakával, každý deň boli otrokmi. Viete si to predstaviť, bratia a sestry? Viete si to predstaviť? Vyrastať ako mladý chlapec, stať sa mužom a byť otrokom. Byť pod nadvládou, byť pod mocou a nemôže sa vzoprieť tej armáde. A potom vidí svoje deti, vidí svojich synov, ktorí ten istý biedný život žijú. Každý deň a musia byť otrokmi. Potom ich deti. Takto boli, generačne boli otrokmi v Egypte. Generačne. A nemali nádej. Nemali nádej. Ale niektorí z nich poznali Boha Hospodína a volali k Bohu. A tento hlas prišiel k Bohu. Toto ich volanie prišlo k Bohu, ktorí volali o pomoc. Ktorí volali o pomoc. A preto Boh prichádza pod menom Ja som. Viete, prečo ja som? Práve tam, v tej beznádeji, kde ty už neočakávaš, kde ty nedúfaš. Boh im hovorí, ja som. Vy ste o mne nevedeli, ale ja som. Zabudli ste na mňa, ale ja som. Dnes Boh prichádza ako niekto, kto je. Aj dnes Boh prichádza ako niekto, kto je. Ako niekto, kto stále je. Kto stále existuje. Ktorý stále počuje. Ktorý stále vidí. Aj dnes Boh prichádza. Aj Pán Ježiš, Boh, ktorý poslal svojho syna, Ježiša Krista, aj my sme boli v podobnom otroctve ako dom izraelský v Egypte, pod nadvládou, pod hrozbou. Aj my sme boli pod mocou diabla, pod hriechom, pod mocou tohto sveta. A Boh poslal svojho syna, ktorý zostúpil, ktorý nás vyslobodil, ktorý zaplatil svojim životom. A preto aj dnes Boh ti hovorí, ja som. Tak ako sa predstavil izraelskému ľudu a povedal, ja som. Mohol povedať Mojžišovi, ja prichádzam ako Boh Hospodín, ja som Hospodín, ja prichádzam ako Boh Rafa, Boh uzdraviteľ, Boh Jahve, Boh zoopatriteľ. Nie, Boh povedal a sa predstavil pod týmto menom. Ja som. Tam, kde neočakávate, tam, kde trpíte už dlhodobo,
tam, kde ste sa ocitli, v tej situácii, ja vám hovorím, ja som. Nevolali ste ku mne, nepoznali ste ma, zabudli ste na mňa, ale ja prichádzam a ja som. Ja som. A dnes k nám prichádza Boh takisto vo svojom synovi. Preto Pán Ježiš častokrát, keď kázal, hovoril, ja som. A Izraeliti vedeli, že to slovo není len pomenovanie, že to vyznanie není len akési prázdne slova. Takéto slova vyjadruje niekto, kto je, kto má pôvod, kto existuje, kto je večný. To je Boh. A preto Ježiš hovoril, ja som chlieb života, ja som pravé svetlo, ja som cesta, ja som. Preto Ježiš hovoril, ja som dvere. Ja som dvere. A dnes Pán prichádza do našich situácií, tak ako prišiel do situácií Izraelitov, ktorým sa všetko dalo byť dobré. Všetko sa im dalo byť dobre, ale to bolo za čias Jozefa. To boli akési dobré časy. Akési časy, chvíľkové časy. A tak je to niekedy s nami, ako som spomínal. Aj nám sa dá byť všetko dobré, všetko OK. Ale môže to byť len chvíľkové. My nechceme mať len chvíľkový dobrý pocit. My nechceme mať dobrý pocit aj zo života s Bohom, aj vo živote hriechu, aj pod otroctvom. Nechceme takto rozmýšľať. Nechceme takto žiť. Nechceme skončiť pod otroctvom. Nechceme zostať v otroctve. Izrael sa takto ocitol v otroctve. Zdalo sa im byť všetko dobre, všetko OK, všetko fungovalo. Ale tento ich život, spôsob života smeroval ku otroctvu. Ku otroctvu zo dňa na deň a generačnému otroctvu. Kde potom otcovia videli svojich synov ťažko sa trápiť, drieť a byť otrokmi. A ich synovia videli svojich synov. Verím tomu, že brat, sestra, nechceš viesť taký život a nechceš dovoliť viac hriechu vo svojom živote, viac otroctvu v svojom živote, keď nás Pán Ježiš vyslobodil. Chceme to zastaviť. Chceme to zastaviť. Nechceme len chvíľkový pobyt. Nechceme falošné nádeje, uistenia, aké mal na začiatok Izrael, lebo videli Jozefa. Nechceme mať. My chceme mať slovo Božie. My nechceme mať prázdne reči, prázdne zasľúbenia. My nechceme si život vytvoriť podľa seba, podľa svojich predstav. Svoj život s Bohom, svoje chodenie s Bohom. Podľa svojich predstav. Že dobre mi bude aj v cirkvi, dobre mi bude aj v hriechu, dobre mi bude aj vo svete, aj v cirkvi, aj s Bohom. To není život. To je stále otroctvo. To není sloboda. Ale Boh nás volá ku slobode a preto k nám prichádza ako niekto, kto je. A preto ti hovorí do tvojho života, do tvojej situácie, ja som. Keď už neočakávaš, nemáš sily, možno nemáš nádej, on ti hovorí, ja som, ako prišiel ku Izraelitom, práve v tomto mene. Práve v tomto mene, kde neočakávali, nedúfali, trápili sa. A preto Boh im povedal, ja som, ja vidím, ja som, ja nezabúdam na vás. Ja som. A dnes k nám prichádza vo svojom synovi, Ježišovi Kristovi, ktorý hovorí, ja som. Ja som. A pozri, čo ti hovorí Pán Ježiš. Takisto ako Boh hovoril o stave, o situácii Izraela, v ktorej sa nachádzal, hovoril Mojžišovi, dnes hovorí ku tebe. A ak sa tam môžeš niekde vidieť, alebo niekoho iného, tak sa za nich modli. Poďme čítať verš 7. 3, 2. Mojžiš, verš 7. Prečo nám Boh hovorí, ja som? Až po verš 8. Tu
Mojžiš, 3. kapitola, verš 7 a 8. A počul som jeho volanie o pomoc. Chcem ťa povzbudiť, dnes Boh počuje tvoje volanie o pomoc. Ak voláš o pomoc, Boh ťa počuje. Boh ťa počuje. Lebo poznám jeho bolesti, hovorí. Boh pozná tvoje bolesti, brat, sestra. Boh pozná tvoje trápenie. Boh pozná tvoje nedostatky. Boh pozná tvoje bolesti. A Boh počuje a hovorí ďalej vo verš 8. Zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta. Dnes Pán prichádza do tvojho života, do tvojej situácie, zostupuje. Zostupuje Pán. Pán chce zostúpiť. Pán chce prísť do tvojej situácie. Pán chce prísť do tvojho života. Pán hovorí, zostúpil som, aby som ťa vytrhol. Pán prichádza, aby ťa zachránil. Pán prichádza, aby ti pomohol, aby ti podal pomocnú ruku. Tak sa nedrž. Nedrž sa sveta, nedrž sa hriechu, keď ruka Pánova je vystretá voči tebe. Nedrž sa sveta, nedrž sa beznádeji, falošného pocitu bezpečia a hriechu. Ale podaj ruku Pánovi, lebo jeho ruka je vystretá. On zostúpil a na novo prichádza do tvojho života, do tvojej situácie a hovorí ti, ja som. Tam, kde už nevládzeš, tam, kde už neočakávaš, kde sa trápiš, pozná tvoje bolesti, tvoje trápenie a ti hovorí, ja som. Ja som, ktorý som. A keď sa spýtajú na meno, kto ťa posiela, povedz im, posiela ma som. Boh prichádza, brat, sestra. Boh zostupuje a hovorí, zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta, aby som ho voviedol do tejto krajiny dobrej, rozľahlej a zasľúbenej. Boh zostupuje, aby ťa vykúpil, aby ťa vytrhol, aby ti pomohol, aby ťa voviedol do zasľúbenia, aby ťa voviedol do krajiny, do zasľúbenia, ktoré ti zasľúbil, aby ťa voviedol do tej istoty bezpečia, istoty spasenia, aby si mal ten vzťah s Kristom. Ťa chce voviesť, ťa chce priniesť do večného života. Preto Boh zostúpil. Preto Boh prišiel. Brat, sestra. Ako chceš zareagovať? Ako chceš zareagovať? Ako chceme zareagovať? Tak ako videl trápenie ľudu izraelského, tak dnes vidí, ako sa nachádza jeho cirkev, jeho deti, jeho služobníci, tí, ktorí ho prijali. A Boh sa pýta, Boh hľadá a ti hovorí, ja som. Ja som. Nie sú to moje slova. Boh ti hovorí, ja som. Ide o to, ako uveríš tomu. Ide o to, ako to príjmeš. Že on je. On je, brat, sestra. On je, ktorý vidí. Ouvindo sa vo Janel. Ouvindo so sai querelan de pesquere vas. Ouvindo sa vo tu nomukel. Ouvindo sa vo vaš tu počindia. Ou Janel. A penel avľom bošunďom. Tiro volanie. Kamo tu te pozbudinel pralapene. Odeka imar pares tu ke te vyčinel. Páres tu, keď te mangel. Kam tu te pozbudil? Chcem ťa pozbudiť a na novo vyzvať. Volaj k Bohu o pomoc. Volaj k Pánovi Ježišovi. Volaj na jeho meno. Volaj dnes. A Boh hovorí, ja som počul. A zostúpil som, aby som ťa vytrhol, aby som ti pomohol. Lebo poznám tvoje bolesti. Dnes Boh chce prísť do tvojej situácie.
Možno pes trápines, nađana v save trápišagu a save bínu, alebo soa bojines, ale Boh vie. Boh vidí. Boh nesúdi. Boh prišiel spasiť a zachrániť. A dejne milosť lede v leskeri. A preto ťa chcem pozbudiť, brat, sestra, na novo. Dnes. Volaj k Pánovi. Volaj k Pánovi. Aj keď bolo z izraelského ľudu, ktorí zabudli na Hospodina, ktorí mali beznádej, ale medzi tým počtom, medzi tým ľudom sa našli niektorí, ktorí volali k Bohu o pomoc. A Boh počul. Boh počul. A preto ťa chcem pozbudiť. Volaj na novo o pomoc. Povedz Bohu, ja viem, že si. Međana voj sal devla. A pomožin mange. Lemandaroda. Zachránin man. Vyslobodin man. Nakamav tejlandro troctvo do páripen. Nakamav tejlandre duk. Nakamav tel dur tutar. Volaj k Bohu o pomoc, ktorý počuje a ktorý zostupuje. Ktorý prichádza. Ktorý prichádza. A to je Pán Ježiš. To je Pán Ježiš, ktorý zaplatil svojim životom. Za teba, za mňa, za tvoj hriech, za môj hriech. A prichádza. Prichádza ako nádej. Prichádza ako cesta. Prichádza ako svetlo. Prichádza ako život. Prichádza ako sloboda. Avel a dá živejno ade. Pal tu záležino sarkame ste vyčinelky a leste o pomoc. Penel, volaj ku mňa a ja ťa vypočujem. Klopím pe mírov údar, mang mandar. Prosi na me, ava u me dav tu dodá. Ovino a dá živé ade. Savo Avela kamelt, keď te pomožinel. Je to ten istý Boh. Ten istý Boh, ktorý povedal Mojžišovi, ja som. Ja som, ktorý som. A dá živé odá delhino ade priada tan. A penel tuke me som. Te sal ade olendar. Save potrebines je pomoc. Save potrebines o vyslobodenie. Je záchrana. Je nádej. Na kame stel hekavke. Sarodi balvaj. Ale na kame stel andro otroctvo. A na kame generačního da otroctvo težal. Ale kame ste mangele devle zo pomoc. Ovino ade. Sa utke podel peskero vás. A kamel tu tele lavri savorestar. Peskera zoraha. Amen. Poďme volať Bohu o pomoc. Ako to robil izraelský ľud. Volal o pomoc. Mangela zle devles. Odel šundia. Odel zostupindia. A dnes je tu Boh, ktorý prichádza, ktorý zostupuje, ktorý počuje naše volanie. A nechce, aby sme boli v otroctve. Nechce, aby naše otroctvo pokračovalo. Nechce. Preto poslal svojho syna. Preto v synovi nám hovorí v Ježišovi, ja som. Ja som. A peneltke, me som, a de prekaltu. Me som sa vodke mekfedera chaľubav. Me džarav týra trápeňatar, týre dukhendar, týra slabosťatar. Savoria sú apes trápines, peneltke me džanav. A peneltke, me som. Me som. Ovtke kamel te podel, peskero vás. Môže prísť chvála. Žavele chvála. Sláva tke Ježiš. Haleluja. Kera ho dá kávke, mi javel čav. Páru, Džane, Etelko, možno ešte jeden brat prísť pomôcť spievať. A kam vám te pomangel, hele, služobníke, keď môžete, Deško. Poďal, hejo, Deško, znovu ako Ravku Arpad. Poďte, postavte sa dopredu, Boží služobníci, Tibor, Aven, Peňale, služobníci, ktorí ste, poďte, postavte sa tu dopredu. Haleluja. Kana avia o Mojžiš, sosko da kama v te penel. Kanavio Mojžišky o izraelsko národos. Odeleske penel saraveha ode a penealenge hoj me som. Sromaždin le staršen, sromaždin le purederen, sromaždin le služobníken. Ačavlen. A penelenge, že me som. A vtedy Izrael znovu obnovil vzťah s Bohom a volali k Bohu. A ten starší ľud
žehnal izraelský ľud. A kamavtumente pomagal ave nače nade anglal pralale. Heo pureder penja, služobničky penjale ave nanglal, dávno penja anglal. Kamavtumente te penjal, toto sú bratia. Toto sú bratia, ktorí vám chcú dnes slúžiť. Toto sú bratia, ktorí spolu s vami dnes sú volať k Bohu. Toto sú bratia a sestry, sabe ave nanglal, ktorí sa s vami budú modliť, ande tu mári situácia. Ode kaj nabirines, ode kaj tkem pares, ode tke penel mesom. Ako sa ro Mojžiš penjala izraeltovské ľudovské sromaždín, le purederet. A delenge te džanel, hoj mesom. Haradive avel, ode tke penel mesom. A te sal ade, a trápines tu dvare soa, a potrebines pomoc. Ave nanglal, ade nekala prala penja. Sabe pestumenca modlinena, lebo odel hino. O penel ja som, slávatke miro raj miro del. Haleluja, slávatke lokores žale chvála. Lokores, hojte šajšunen heo modlitby. He? Hojte šajšunen sopezlenca modlinen oprala openja. Slávatke miro raj miro del. Slávatke Ježiš. Pali keravtke vaš karát časos. Hoj sam tiro národos. Hoj heamen vyslobodinďal, oslobodinďal. Hevažamen ge zostupinďal a bičaďal peskere čas. Hojamen te vyslobodinel, andalo otroctvo. A avial kelende, a penďal lenge ja som. Pali keravtkoj sal devla. Pali keravtke Ježišoj sal. Hojamen na omuke soj sal furoda isto prosako džives. Slávatke Ježiš. Slávatke miro raj miro del. Šaďale chvála lokores. Haleluja.